Mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Amen. Nebeský Otče, tak ako zvykneme, krátkym pozdravom Teba, Tvojho Syna, našho Pána Ježiša, vzývaním Ducha Svätého a tiež pozývaním Pany Márie do spoločenstva, chceme začať túto prednášku, ktorá je o krste, veľmi dôležitom úkone v živote človeka. Sláva Otcu i Synu i Duchu Svätému, ako bol na počiatku, tak nech je i teraz i vždycky na veky. Mária, pomocnica kresťanov, blahoslavený Titus, Anka a Zdenka, mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Amen. Tak, priatelia, je dobre zhrnúť, čo sme prešli v našich témach. Hovoríme o radosti, ktorá plynie zo sviatosti. Hovoríme o reálnom svete, ale sledujeme aj ten duchovný a tie zákonitosti, ktoré tam ako fungujú, aby sme si ich tak priblížili. Predstavili sme si, kde sme sa to my ocitli po prvom hriechu. Dekodujeme Sväté písmo a hľadáme tú teologickú pravdu, odkaz Boží v každom článku, alebo teda texte, ktorý spomíname, tak chceme ísť kdesi do hĺbšie. Teda hĺbšie do textu a nejak to použiť pre život. Rozprávali sme, čo strašné sa stalo po prvom hriechu. Možno je nám to aj tak ťažko nejakým spôsobom priblížiť, pretože predsa nám je ešte len dobre. Ale keby sme vedeli priblížiť, alebo teda tak nejak sa preniesť, kde by mohlo byť ľudstvo aj dnes, keby neboli sme zrešili prví ľudia a potom ostatné hriechy, keby neboli prišli, tak bolo by to veľmi zaujímavé a vidíme, že tie následky hriechu máme stále. Trpíme. Trpíme, pretože hrešíme ďalej a každý hriech je rozbitie jednak sveta, ktorý je von, na vonok, vonkajší svet, ale je rozbitie aj toho vnútorného sveta. Povedali sme si, že človek sa vlastne ocitol, ako keby niekto chytil vázu, pohár, hodil to a teraz tie črepiny tu všade možné rozlezené a vzniká otázka, vie to niekto zlepiť naspäť? No, úplne človek to nedokáže, ale vieme, že Boh poslal svojho Syna Ježiša Krista, ktorý prišiel a naučil nás, ako môžeme povstať z popola a potom aj za to zaplatil. A teda vieme, že môžeme opäť, vďaka Ježišovi Kristovi, dosiahnuť tú veľkosť, ba ešte väčšiu, než mali Adam a Eva. Aj preto sa modlíme, alebo spievame na Veľkú noc, šťastná to vína. Aká vína? Čo urobil Adam a Eva? Akože šťastná. No už viete, že to, čo urobil s nami Pán Ježiš svojou smrťou a zmŕtvychvstaním a akú máme víziu, je viac než to, čo mali pred sebou Adam a Eva. Tak až takto nejak to hodnotíme, že šťastná to vína. Poďme na to, ale ešte tak postupnejšie, pretože povedali sme, že výchova človeka po tom hriechu je opísaná vo veľkom príbehu. A vidíme, ako Boh Otec pripravuje ľudí, aby vôbec nejak sa pohli dopredu a prijali jeho Syna Ježiša Krista. A v plnosti čias, tak to nazývame, ten čas, kedy prichádza k nám Pán Ježiš, prichádza tu, naplnil celý starý zákon, všetko, čo sa o ňom píše. Myslím, že okolo 40 krát sa píše v starom zákone o Mesiášovi. A to najväčšie všetko, čo sa odohralo, vrchol čias, ako ho pozná Biblia, a keď to Biblia pozná, tak aj v našich dejinách, je Veľká noc. Tajomstvo smrti
a zmŕtvychvstania. Čo sa tam teda stalo? Tá veľká túžba Adama a Evy byť ako Boh, náš nebeský Otec, Ježiš, Syn Jeho, Duch Svätý, povedali, dobre ľudia, tak vám to splníme. Predstavte si. Ale nie cestou pýchy, nie cestou moci, nie cestou slávy, nie cestou poníženia druhých. Nie, že ja to chcem, ja mám na to nárok. Ale z veľkej lásky to Boh chce nám dať a ukázal nám, ako sa môžeme takými stať, adoptovanými Božími synmi. Čiže prijatými naplno. Ak budeme žiť, ako žije Pán Ježiš, to je tá cesta, kedy môžeme my byť úžasne pozdvihnutí. Sám povedal, ja som cesta, pravda a život. Cesta, ktorá ide naspäť do raja, ktorý sme stratili. Pravda, pretože Ježiš len on bol u Boha a vie, ako Boh myslí. A nám to zjavil nejaký iný filozof, nejaká iná ideológia, nejaké iné taraniny, ktoré sa učíme niekedy aj v médiách, teda, alebo v literatúre, alebo v školách. Ježiš je pravda. A túžime po živote, každý z nás, aby nám dobre bolo. Chceme cestovať, poznávať krajiny, krásnych ľudí, mať sa dobre. Naháňame život do seba. A Ježiš povedal, ja som život. Aj ten večný. A za to všetko zaplatil na Veľkú noc. Ale ešte predtým je tam jeden taký zvláštny rozhovor. Jeden z najvýznamnejších rozhovorov vôbec v písme. A je to rozhovor medzi Nikodémom a Ježišom. Nikodém bol farizej zo Synhedrinu, najvyššia sudcovská moc, 72 popredných mužov, ktorí tam pôsobili, ale ktorí bol aj taký, že počúval Ježiša, tešil sa z toho, čo hovorí, zaberalo to v ňom, ale aj sa bál tých svojich kolegov, takže prišiel za Ježišom večer, v noci a ide tam taký dialog, v ktorom mu Ježiš hovorí, že ak sa človek nenarodí z vody a z ducha, nevojde do Božieho kráľovstva. A tu je veľmi zaujímavé si všimnúť to, čo aj dneska platí, že zrazu je tu línia takého prirodzeného pozemského rozmýšľania. Ako sa môže človek znova narodiť, hovorí Nikodém. Či ja môžem vojsť do života matky? A Pán Ježiš mu hovorí, inak je to. Je tu ešte ten duchovný rozmer. Ak sa nenarodíš z vody a z ducha, čiže z Božiej milosti, aby ťa prijal Boh Otec za svoje dieťa. Pamätáte, ako sa ozval pri Ježišovom krste vo vode, kde bol Duch Svätý? Toto je môj milovaný syn. A my vieme, že Ježiš myslí na krst z vody a z ducha. Nevojdete do Božieho kráľovstva. No a tento krst vlastne ustanovil po zmŕtvychvstaní a prikázal, chodte do celého sveta a učte všetky národy a krstite ich v mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Takže zrazu je zjavené aj tajomstvo Najsvätejšej Trojice. Zároveň Boh dáva úžasný teda program pre apoštolov, pre nás, pre apoštolov, aby krstili a pre nás, aby sme žili v duchu Najsvätejšej Trojice. Čo to je teda ten krst? Pán Ježiš na jednom mieste hovorí, ja som vinič, vy ste ratolesti. Keď mám niekedy svätú omšu pre deti, tak zoberiem konárik jeden, taký hrubší, potom zoberiem také ratolesti. Keď máme čas, tak začnem vyrezávať do toho konárika hrubšieho taký zárez. To isté urobím do tých ratolestí. A pekne to tak nasuniem, lebo tak sa štepí stromček. A ja som to videl, môj otec to robieval, tak potom sme ešte vosk tam nakvapkali, aby to
nehnilo však. Izolácia troška by tam bola. Stiahli sme to obväzom, zatiahli. A to, čo je v kmeni, začína zrazu prúdiť do ratolesti. A to, čo bolo v tom kmeni, tá miazga pod kôrou však, tá začína aj v tej ratolesti a ratolesť chytá úplne novú kvalitu. A ten krst na tomto je úžasne vysvetlený, pretože Ježiš je ten, ktorý má miazgu, my sme ratolesti a čo začína tiecť do tej ratolesti? No miazga, čo to je? Božská prírodzenosť, čo je v Ježišovi. Čo to je? Milosť posvedzujúca. A teraz aj takú úlohu vám dávam, aby ste v tichosti troška premysleli. Ja som zaštepený do Krista. Ja mám zrazu schopnosti od Boha. Ja mám jeho múdrosť, sílu, som jeho dieťa. Hriech, aj ten dedičný, aj všetky iné sú odstranené. Ja som naplno Božie dieťa. Až takto ma Boh ľúbi. A potom vidíte, že zrazu nie som len nejaký najduch, alebo nejaký na okraji spoločnosti, alebo univerza, alebo všelijak. Keď som pokrstený, som kráľovské Božie dieťa. Mám byť na to hrdý. Máme všelijaké tituly, však od doktorov, cez magistrov, cez inžinierov, ale najväčší titul je kresťan. Božie dieťa. A samozrejme, patrí sa tak aj žiť, ako na Božie dieťa sa patrí, však. V kvalite, v múdrosti, v štedrosti, v radosti. To je niečo úžasné. A my pochopíme veľkosť človeka práve oproti Ježišovi a oproti tomu, aký môžeme byť. Môžeme sa ešte troška vrátiť k tomu Adamovi a k tej Eve. Viete, oni mali také dobré spojenie s Bohom, ale tým lákadlom, že môžu byť ako Boh, zrazu sa stalo, že dali si vylúpiť to najcennejšie. To je milosť posvedzujúcu. A potom, keď písmo hovorí, že oni zistili, že sú nahí, hanbili sme sa, skryli sme sa. To znamená, že stratili odev milosti posvedzujúcej. Niečo bolo vytrhnuté. A každý nás chce doplniť, aj teraz. Nakúpi taký film, taká ideológia, taká správa, toto všetko chce ísť do nás. A človek ešte nie je dokončený, stáva sa práve tým, čo pustí do seba. A vidíme, že niečo úžasné nám teda chýba, a to je Boh. A teraz v krste to úžasné sme dostali. Tú božskú prírodzenosť. Božskú prírodzenosť. Takže to je niečo úžasné, aký zásah urobil s nami Boh. Je veľmi zaujímavé, viete, že aj takí, ktorí moc neveria, ako si ten krst ich ešte tak láka. Ako keby tušili, že niečo vtedy sa deje. A je to veľmi jednoduchý úkon, veď to poznáte však. Treba mať vodu, to je čistá, pramenitá voda. Treba vedieť formulku, Janko, ja ťa krstím v mene Otca i Syna, i Ducha Svätého. A v tom momente sa niečo vnútri, niečo úžasné stane. Mohol by som vás tak vyzvať, že či máte nejaké materské znamienko. Máme všelijaké však. A ak to ešte pozrieme na túto vec z tohto uhla, že od diabla, ako keby sme dostali jeho materské znamienko po Adamovi a Eve. Čiže všetci sme postihnutí dedičným hriechom. To je to jeho znamienko. Nie sme rozumnutí do tých schopností, do tej krásy, však sme postihnutí, zavírení hriechom, zlými myšlienkami, ten vnútorný svet je rozbitý a tak ďalej. A ten krst
nám dáva nezmazateľný znak. Maže nám aj ten dedičný hriech, ako keby prepísal to diablové materské znamienko. Dáva nám rozlet. Viete, krst je vstupenka na všetky podujatia cirkvi. Nemusíš platiť, však môžeš chodiť na sväté omše a tak ďalej, pristúpiť k ďalším sviatostiam. Krst je sila, ktorú žiaľ my, kresťania, nevieme použiť. Veď keď si adoptívny Boží syn, znamená, že dedíš niečo po Bohu. Teraz tu, povedzme v tomto svete, kým sme tu ešte, sú to také obmedzené možnosti, ale keď prídeme na druhú stranu, zdedíme po Bohu o mnoho viac po otcovi. Čo by sme zdedili? Peniaze, bohatstvo? Všetko by bolo málo. Zdedíme jeho vlastnosti. A prvý v tom, čo budeme dediť, je Pán Ježiš. Prechádzal cez motu, bol neviditeľný, bol premúdry, mal oslavené telo. On bol prvý, ktorý predišiel a aj ukázal, čo všetko budeme mať. Pokoj v duši, radosť, nadšenie, krásu, nádheru, spoločenstvo priateľov, dobrých ľudí. Ja až hovorím tak a nikdy nie je dosť opakovať tú myšlienku. Vidíte, že tu teraz na tomto svete sme preto, aby sme vytvárali dobré vzťahy, naučili sa žiť tak, ako sa žije v nebi. A na to máme 80 rokov alebo koľko. Ale keď tam vstúpime a zrazu budú krásni ľudia, nádherné farby, tvary, nová muzika, všetko, také, na čo nie som stavaný, Boh so mnou niečo urobí, premení ma a pokojne môžeme povedať zbožství. A to aj vďaka tomu, že som zaštepený do Ježíša Krista. Že ja mám božskú prírodzenosť. Vďaka krstu. Niečo úžasné sa bude ešte s nami diať. No to je veľmi dobré. To je úžasné. No samozrejme, ale krst, tak ako väčšina možno dneska chápe, krst aj kresťanov, katolíkov alebo iné denominácie, nie je to v poriadku. Viete, krst je aj zmluva. Keby som tu mal niekoho, tak keby som hral takú scénku, pre mladých sa to dobre hrá, podám mu ruku a ja akože hrám nebeského otca a to dieťa seba samého a hovorí Boh, ja ti ponúkam zmluvu. Akú zmluvu? Že budem vždy s tebou celý život a že ťa príjmem do neba. Berieš? A to dieťa. A čo ja mám robiť? Zriekaš sa zlého? Zriekam. Jeho skutkov? Zriekam. Myšlienok a zlých hnutí? Zriekam. Veríš v Otca? Verím. Syna? Verím. Ducha Svätého? Verím. V poriadku? Urobme zmluvu. Podáme ruku? A je vytvorená zmluva. Krstná zmluva. A v tejto zmluve sa zavezuje ten človečik, že bude pri Bohu, že bude bojovať so zlým v sebe aj naokolo a Boh ho prijíma. Bude ho sprevádzať, bude s ním, bude ho pozbudzovať, tešiť a potom mu dá nebo. Toto bolo uzatvorené v krste. Každý jeden z nás, kto je pokrstený, má túto zmluvu. Nuž je otázka, či vôbec vieme o tom a či vedieme svojich, ktorí prijali krst však. A preto je práve tá príprava krstná, pretože niekedy, vidíte, to nie je len tak, preto sú tam tí krstní rodičia, aby to zabezpečili a do tej zmluvy uviedli to dieťa od malička, keď rastie, tak je potrebné, že by ešte okrem rodičov bol niekto, kde sa môžu oprieť, poradiť, ktorého sprevádzam, ktorý nech rastie do tej krásy. Lebo asi ste sa aj stretli niekedy, že kňaz nechcel pokrstiť. Jo, jak sa dvihne, aký nápor proti tomu kňazovi.
A jednoducho médiá, keď by sa to dozvedeli, a jaká tá cirkev je zlá, a čo ide, a tí kňazi. A čo keď ten kňaz rozmýšľa takto? Pozera, sú rozvedení. Pozera, ten, ktorý chce byť krstný otec alebo krstná mama, sa nevie ani prežehnať. Výchovanie je zabezpečená. Teraz to dieťatko pokrstíme, no ale ja mu priťažím. Akože? No, urobí zmluvu a potom zrazu treba túto zmluvu žiť a on na tú zmluvu kašle, ešte bude bojovať a tak ako kedysi, kde si zaznelo dlhý proces súdny, šiel, jeden sa chcel dať odkrstiť. Dokonca nejaký učiteľ to bol na škole a fúr hľadal spôsoby, ako sa odkrstiť. Lebo ho pokrstili ako dieťa. Viete, a deti sa preto krstili, keď bola veľká úmrtnosť, tak aby prišli, aby získali tú prirodzenosť Božiu, tak sa počítalo s tým, že áno, skutočne tí rodičia to zabezpečia, myslia seriózne a všetko sa to urobí, ako má. No, keď rodičia kašľú, krstní rodičia kašľú, hej, a tak sa nechce priťažiť tomu dieťaťu, že máš plniť zmluvu. Ja o nejaké neviem. A možno 98% katolíkov to nevie, že má zmluvu. A žije len tak, akože. Lebo krst je záväzok k zmene. Krst je vlastne program. Krst je zmluva. To nie je len jednorazová akcia. Bude hostina a už potom, ako to pôjde, tak to pôjde. Aj preto možno ten kňaz, ktorý vidí do hĺbky tejto sviatosti alebo tohto úkonu, tak si povie, nie je to tam zabezpečené. Veď keď podrastie ten chlapec, to dievča, keď budú veľký, tak sa nech rozhodne. No, akokoľvek, je to veľmi zaujímavá téma. Viete, že sem tam prinesiem nejakú pomocku, tak teraz som prinesol ihlu. Ihlu, už som ju troška tak predpripravil. A mám to aj kvôli tomu, pretože riešilo sa asi pred 2 rokmi, bola synoda o mladých. A pozeralo sa na ich ťažkosti a aký sú dneska, čo by im pomohlo, na ich zneužívanie, na ich rast duchovný a čo by veľmi pomohlo a vlastne ako sa máme k ním blížiť. A v závere bola taká zaujímavá poznámka, Svätý Otec to písal, že kľúč k riešeniu týchto problémov aj mladých, vlastne, ako ich riešiť, to máme v krste. A keď aj ja som to čítal, tak najprv, ako to myslí Svätý Otec? Ale keď hĺbšie do toho vojdeš a to, čo som aj spomínal, že vlastne máme energiu Božiu v nás, sme Božie deti, tá inšpirácia príde, aj sila príde z krstu, že my vlastne nepoužívame ten krst. A tuto je tá nitka. Tuto je ten človek, ktorý prechádza. A sú všelijaké udalosti, ktoré život dá však. A my sa ich nesmieme báť. My musíme ísť oproti ním s Božou mocou. Niektoré udalosti sú ľahšie, niektoré ťažšie, niektoré sú hrozné. A no, niektoré aj vypadne. Takže ideme v ústretí životu. Kresťan má byť kvas a nie trkvas. Kresťan sa nemá báť života. Koho tu má Ježiš? Nás? Moje ruky, moje oči, moju myseľ, moje nohy, moju ochotu. A tak, kto žije, keď žije človek milosti posvedzujúcej, tak prechádza tak životom bez obav. Ako povedal ten Careto, taký úžasný spisovateľ, čo sa mi môže stať? Iba ak zomriem. A keď zomriem, prídem k Otcovi. A táto biela nitka, môžeme povedať, je ten, ktorý má milosť posvedzujúcu, ktorý žije krst. Ale mám aj čiernu nitku. A ja si myslím, že podľa skutkov poznáte aj človeka, podľa ovocia, ktoré prináša a možno tí, ktorí nevedia prežívať krst, nevedia v ňom sílu, čo robiť, tak sú uhundraní. Fúr na čo si bedakajú, šomru, lebo nemajú nebo okolo seba a netešia sa na to večné.
Stále len čosi, ako kdeby, akoby, keby, na sebe, na egoizmus a vlastne ťahajú za sebou niečo úplne iné. Nepoužívajú silu krstu. Nemajú oživené. Nemajú milosť posvedzujúcu. Možno ju stratili. Lebo to už je taká troška iná téma. Všakže aj tá ratolesť z toho viniča môže usnúť. Tak môžeme to teda zakončiť. Predstavme si človeka divokého, ktorý vybehne z lesa, je chlpatý, je hlučný, agresívny, je taký proste nekultúrny, necivilizovaný a pritom veľmi pyšný a všetko gňavý. A taký sme my boli po prvom hriechu. Aj keď navonok možno niekedy kultúrnejší, ale vnútri všetky tie emócie, všetky tie zranenia. Vražda nebol problém, to bolo strašné. A Boh Otec začína kultivovať nás príkazmi. Prichádza Ježiš, ktorý priniesol krst, ktorý nám dáva božskú prirodzenosť. A je na nás, aby sme to potiahli a verne žili tento krst. Pochválený buď Ježiš Kristus. Túto reláciu a veľa iného hodnotného programu si môžete vypočuť aj na podcastoch TV Lux.